Čaute, ja som Jaro a chcel by som vám ukázať, ako sa dá vytvoriť vlastný obchodný setup alebo obchodný robot úplne bez programovania, žiadne kodenie, žiadne skripty. Už ako chlapca ma fascinovali počítače a programovanie. Za mnou vidíte môj prvý počítač 486, ktorého rámka je menšia ako vaša profilovka na Instagrame. Začínal som tam s QBasicom a Pascalom. Informatiku som nakoniec aj vyštudoval, pracoval ako programátor a popri tom som vždy skúšal svoje vlastné projekty. O Bitcoine som sa prvýkrát dozvedel v roku 2011, lenže ako to už býva. Kokajné devky, příteli. V kryptomenách som od roku 2017 a tam som aj objavil trading. Ako programátorovi mi napadla otázka, prečo obchodovať ručne, keď si na to môžem napísať robota. Odvtedy sa venujem vývoju automatizovaných stratégií, či už pre seba alebo na zakázku. Skúšal som všetko možné, testoval indikátory, vytváral nové stratégie, stával nových robotov, písal stále nové verzie kódu. Pri takejto tvorbe sa vždy časť práce opakuje. Komunikácia z API, backtesty, štatistiky, ťahanie cien, ošetruje sa všeličo, čo sa má stať, ak je nedostatok peňazí, čo sa má stať, ak burza neodpoveda a tak ďalej. No a potom je tu taká menšia časť, ktorá je vždy unikátna a to je samotná stratégia, ktorá sa má obchodovať. Práca na botovi začína vývojovým diagramom. To je nejaký diagram, kde je nakreslená logika, čo sa má diať a podľa toho sa následne programuje. Napadlo mi, čo keby som takýto diagram naklikal a to by bola vlastne celá práca. Stačilo by kliknúť na štart a bot by obchodoval. Hotovo. Proste by som si namiesto programovania vyskladal obchodný algoritmus ako z takých Lego kociek. Hlavná myšlienka je vlastný setup. Ostatné služby vám ponúkajú nejaké predom pripravené šablóny, kde si kliknite, či to má byť gridbot, DCA bot, Printer Portfolio bot, ale ak chcete niečo naozaj vlastné podľa seba, tak to nejde. Musíte si to naprogramovať alebo napromptovať do AI, kúpiť vlastný server, celé to rozbehať, alebo použijete PineScript na TradingView, kde si aj tak musíte napojiť nejakú tretiu stranu a celé to vôbec nie je jednoduché. To bol dôvod, prečo som sa rozhodol vytvoriť aplikáciu, ktorá by toto všetko riešila. Na začiatok by som vysvetlil, ako to funguje, ukážem nejaký jednoduchý setup a potom aj niečo zložitejšie. Candleflow.io je platforma na vytváranie automatizovaných obchodných setupov, volajme ich trading flows. Tie môžu byť jednorázové, ako tam nákup, ak sa niečo stane a tam predaj, ak sa niečo stane, alebo to môžu byť roboti, ktorí robia dookola zadané inštrukcie. Takýto flow má niekoľko sekcií. V záložke General sú základné nastavenia flow. Názov, burza, na ktorej chceme obchodovať, typ obchodu, API kľúče, aby sme sa vedeli pripojiť na burzu, pár, ktorý chceme obchodovať a počiatočný kapitál, aby flow vedel, koľko toho môže použiť. V záložke Edit sa nachádza samotný editor, v ktorom sa vyskladáva trading flow. Vľavo hore je menu, v ktorom sa nachádzajú všetky nódy, ktoré môžeme použiť na stavbu algoritmu. Ak máme flow postavený, v záložke Simulation si vieme otestovať jeho funkčnosť, prípadne nasimulovať jeho obchodovanie na historických dátach. Sú tu rôzne štatistiky, zoznam vyplnených orderov, simulačné logy pre obraz, ako prebiehal samotný flow. Nakoniec Simulation Results, tu sú informácie, ako dlho trvala simulácia, koľko nódov sa vykonalo a tak ďalej. Záložka Trading Dashboard nám slúži na live trading a základný prehľad. Vľavo vidíme históriu spustení a vpravo nódy, ktoré nám zbehli. Úplne dole vidíme Trading in Progress, to znamená, že obchodovanie práve beží a čaká sa na vyplnenie ďalšieho nódu. Tieto logy a taktiež simulačné logy sa zapisujú iba, ak sa nód splní úspešne. Napríklad, ak mám nód na sledovanie ceny, či je cena vyššia ako 100 000 a aktuálna cena je 99 000, tak sa spustenie tohto nódu nezapíše. To by bol potom v logoch spam. Namiesto toho, až sa tá podmienka splní, až potom sa to zapíše do logov. Vpravo hore je start-stop pre spustenie alebo zastavenie tradingu. No a nakoniec trading log, to sú tie isté logy, ktoré sme videli aj v dashboarde, akurát sú tam samostatne. Na začiatok by som ukázal asi niečo úplne easy. Čiže vytvoríme si nejaký nákup za aktuálnu cenu.
Dáme si sledovať cenu. Aj tento blok nasleduje za týmto. Ak tá cena bude väčšia ako 120 000, tak spravíme sell. A pošleme správu na Telegram. Potom, čo bol sell vykonaný, pošleme správu na Telegram kamošovi do channelu, že mal som pravdu. No takže toto keď spustíme, tak vytvorí sa nákup, kontroluje sa cena a až tá cena prekročí 120 000, spraví sa sell a potom selle sa ešte pošle správa. Nody majú vstupy a výstupy, čiže tu hore je vždycky vstup, tu dole je vždycky výstup a zároveň majú dátové vstupy a výstupy, ktoré na niečo potrebujú, čiže tu je dátový vstup, vždycky zelený hore a tomuto nodu dozdáme aj nejaké informáciu, napríklad cenu, na ktorej má nakupovať, vytvoriť teda nákupnú objednávku a až to úspešne vykoná, tak najprv z týchto datových výstupov si vieme vytiahnuť data. Napríklad toto je koľko bitcoinu nakúpil, koľko to bolo dolárov, na akej cene a aké je idečko objednávky. Funguje to asi tak, že najprv sa vykoná sa node, on sebe niečo spraví, odošle dáta cez všetky dátové výstupy, ktoré má niekde prepojené. Môžem spraviť takto, hej, čiže ak sa nám táto objednávka vyplní, ako prvé sa odošle informácia do ďalšieho nodu alebo do ďalších nodov, to môže byť hocikoľko, a potom sa pošle štafeta ďalej, aby sa vykonal ten ďalší nod a tak ďalej. Čiže toto je asi v jednoduchosti princíp, ako sa dajú tieto flow vyskladávať. Tak teraz by som ukázal asi niečo také, čo sa dá aj použiť. Čiže takú klasiku. Urobíme nákup, ak tá cena pôjde hore, tak tu na niekde nastavíme TPčko, kde sa to má predať. Ak tá cena bude padať dole, tak tu niekde nastavíme stop loss, na ktorom to chceme predať. Čiže robíme si nákup, potom ideme sledovať cenu. Ak tá cena je väčšia alebo rovná ako 120 000, tak spravíme predaj. No a potom, čo sme spravili predaj, to chceme ukončiť takto. Teraz si spravíme stop loss. Takže toto netreba zabudnúť cykliť do seba, pretože tú podmienku chceme kontrolovať nie iba raz, že po nakupe a pozrieme sa, či je cena 120 000 a keď nie je, tak nič nerobíme. Ale tento node chceme, aby tú cenu kontroloval stále dookola, až kým nie je splnená. Takže zároveň si vytvoríme ďalší node, ktorý bude sledovať, či je cena menšia ako 110 000. Zacyklíme ho do seba, aby sa to neustále kontrolovalo. A až to tam padne, tak to predáme za market a skončíme. Tento end nie je povinný, ale pokiaľ tu máme niečo zacyklené, tak by sa stalo to, že cena nám pôjde sem, cena vyrastie, splní sa TPčko, hej, predáme na TPčku, lenže toto sa nám tu zostalo cykliť a čaká, až kým tá cena nepôjde dole, aby sa mohol spraviť predaj. A to nechceme. Proste chceme, aby sa splnilo buď TPčko alebo SLko
a koniec. Čiže preto som tu pridal tento end. Keď to sem dôjde, tak celý flow sa vlastne ukončí. No, čiže táto tu časť to je vlastne naše tepečko. A táto časť to je náš stop loss. Toto je za market, ako by to asi vyzeralo za limit. To bude trošku inač. Začneme podobne, urobíme nákup. Potom čo sme spravili nákup, si nastavíme našu limitku na TPčko. A to si dáme na 120 000. Takže teraz potrebujeme sledovať, či sa to TPčko vyplnilo. Na to slúži tento nód, ktorý spustíme po tom, čo sme nastavili limitku. Tento nód potrebuje ale vedieť IDčko objednávky, na ktorú sa má burzy dopytovať. Čiže z týchto datových výstupov, tu v tej štvorke je output pre IDčko limitky, ktorá bola otvorená, čiže spojíme to sem. No a tento nód už keď sa spustí, on už bude vedieť, akú objednávku má kontrolovať. Zaciklím to do seba, aby sa tento nód vlastne volal dookola, až kým tá objednávka nie je vyplnená. Potom, čo to bolo vyplnené, to chceme celé ukončiť. Dobre, toto je naše tepečko a teraz chceme spraviť stop loss. Takže ak cena bude menšia alebo rovná ako 110 000, tak správ predaj. Ak tá cena nie je menšia ako 100 000, tak naďalej ju kontroluj. Potom, čo sa ten stop loss vlastne aktivuje, spravíme tento predaj, takisto chceme po sebe upratať túto limit objednávku. Na to nám slúži cancel order. Čiže ak je tá cena nižšia, chceme urobiť predaj a zároveň chceme vypnúť objednávku a IDčko tejto objednávky si zoberieme odtiaľ. Takisto. Takže, jak sa toto bude správať. Ideme sem, urobíme nákup. Potom, čo sme spravili nákup, sa okamžite vytvorí limitka na TPčko na predaj na 120 000. Ako prvé sa odošle IDčko tohto limitu sem a zároveň sa odošle IDčko sem. Tento nód sa začne dookola kontrolovať a čakať, kým tá objednávka bude vyplnená. Až bude vyplnená, tak to spadne sem a skončili sme. Ak tá cena bude klesať, to kontrolujeme tu, až to spadne pod týchto 110 000, tak odpredáme, čo máme na aktuálnej cene a zároveň zrušíme tento limit order. A toto by sme ešte možno mohli, premýšľam, toto by sme mohli dať sem, nech to skončí. Nech sa nám tu tento nód necykli tu zbytočne, keď on už vlastne nemá čo robiť, lebo tento limit order je už zrušený. Takže, no dobre Jaro, ale však ja si viem TPčko a stop loss nastaviť na každej burze automaticky a nepotrebujem tento tu celý cirkus tvoj. To nie, ale
Keby sme chceli zobchodovať napríklad nejaký pattern, niečo zložitejšie, tak to už na burze nastavíte asi ťažko. Mám tu takýto graf a cena mi tam vyklesá dole a ja ako trader predpokladám, že sa nám tu bude tvoriť takýto range. Hej. A nie je to žiadna obchodná rada, proste predpokladám. V tomto range chcem nakupovať vždy, keď cena spadne na túto hladinu dole a stále keď vystúpi hore, tak to chcem predávať. Čiže nákup, predaj, nákup, predaj, nákup, predaj a keď cena z tohto rangeu vypadne, tak tu chcem mať niekde stop loss. Čiže tieto tu nákupy a predaje chcem robiť automaticky, koľkokrát to tam pôjde, toľkokrát nech sa to zobchoduje. A zároveň, keď to raz odtiaľ vypadne, tak aktivujem stop loss. Dobre, takže ako prvé si chcem nastaviť nejaký cyklus, ktorý mi bude obchodovať ten range. Čiže stále, keď je cena dole, urobím nákup, keď je cena hore, predaj, nákup, predaj. Ako prvé si začnem kontrolovať cenu. Či je táto cena menšia ako 61 800. Ak je menšia, tak spravíme nákup, to je ten náš spodok rangeu. Potom, čo sa nám vykonal nákup, chceme kontrolovať, či tá cena bude vyššia ako 70 700. Toto je náš vrchol range. Čiže prídeme sem. Toto potrebujeme zacykliť samozrejme, aby sa nám to stále kontrolovalo, až kým to tam nepôjde. Potom, čo si kontrolujeme cenu, či prekročí 70 700, taktiež to zacyklím. Chceme spraviť predaj. Takže spravíme tam predaj. No a potom, čo sme spravili predaj, nachádzame sa niekde tu na. Chceme ísť opäť do nákupu. Čiže pošleme to sem. Toto by malo pokryť ten range, nákup a predaj a teraz si tam pridáme stop loss, ak nám to z toho range vypadne. Znova použijem tento nód na kontrolu ceny. Ak tá cena bude menšia ako 51 000, tak chceme spraviť predaj. Toto je náš stop loss. A keďže sa nám táto časť cykli a medzi tým nám to spadne do stop lossu, tak to chceme ukončiť. Čiže to spravím takto. OK, toto si už asi môžem savenúť a skúsim sa presunúť do simulácie. Tu som si už našiel dáta na grafe niekedy v roku 24, kedy to išlo do boku, aby som to demonstroval. Čiže skúsim spustiť simuláciu. Vidíme, že nám tu už niečo sa nám zobchodovalo. Nákup, predaj, nákup, ale tu niekde sa mal aktivovať stop loss, čo sa nestalo. Pozrieme sa prečo a je to preto, že keď sme prišli sem, skontrolovala sa, či je tá cena menšia ako 51 000, čo pravda nebola, a keďže z tohto výstupu pre nesplnenú podmienku nejdeme nikam, tak táto celá vetva sa vlastne už vôbec zostala neaktívna. Takže fixneme to takto, že to zacyklíme sem. No a teraz, keď prídeme sem, tak sa nám táto podmienka bude dookola kontrolovať, až keď tá cena klesne a podmienka bude splnená, tak sa nám spraví sell, čo je náš stop loss. Takže skúsim si to odsimulovať znova. Savenem. Tak,
Dáme simuláciu. OK. Takže vidíme, máme tu nákup, predaj, nákup, predaj, nákup a cena nám padla pod 51 000, čiže tu niekde sa spravil stop loss. Je to vidno aj tuto v ordroch, čiže buy sell, buy sell, buy sell, buy sell a posledný sell bol na 50 730, čiže tento tu pík prepadol celkom rýchlo a nestihlo to ani na tých 51 000 predať. Tá simulácia sa robí na minútových sviečkach, čiže nie je to úplne že presné, ale myslím, že ako tie minútky celkom stačia. Takže môžem ešte raz vysvetliť, ako to tu bude bežať. Čiže začneme obchodovať, kontrolujeme si, či tá cena klesne na 61 800. Čakáme to dovtedy, až kým sa to nevyplní, následne spravíme buy, potom čo sme spravili buy, ideme kontrolovať, či tá cena vystúpa hore. Až to tam vystúpa, spraví sa sell a ideme znova kontrolovať, teda čakať, kým tá cena vyklesá a takto. Toto sa deje dookola, až kým z toho range nevypadneme a neaktivuje sa tento stop loss. Tak to by bolo na úvod všetko. Aby video nebolo príliš dlhé, tak som ho rozdelil na dve časti. Na budúce ukážem, ako spraviť DCAčko napojené na Fear and Greed Index. Taktiež ukážem, ako vyzerá spustenie live tradingu a ako beží aj môj Greedbot, ktorý pracuje s limitkami. Aby vám neušlo druhé video, dajte odber, takisto poteší like a čaute na budúce.